Trúbiť? Ale nemôžeš, lebo není zapnutý. Chcem trúbiť. Nedá sa. Ty mi zapneš. Nemôžem, lebo nemám kľúče. Máš. Kde? Aký si ty frajer. To sa vyhádať to. No, potom to zlomíš a dedo bude kričať. Nezlomím to. No, zlomíš to. Tak dám to takto. Tak. Takto sa to zdvíha. Aha. Toto nezlomím. Toto? Toto zlomím? Ne, Toto nezlomím. ne. Ty si aký frajer. Donesla som ti banánik. Dobre. Dobre? Dáš si? Áno. Tak ma to teší. Ja nemám sladšupu. Čo nemáš? Sladšupu. Šupku nemám, ani ja. Však tu dám dole. Tu sa potom môžeš utrieť. Si nechaj. Počkaj, ešte ti dám, veď.